potešil som sa na majstrovstvo sveta. Myslím si, že aj chalani, aj partia bude dobrá, ale ja som sa takto rozhodol. Zrejme asi si očakával možno trošku viac, alebo možno tá komunikácia vzlyhala a možno si čakal prvý, druhý útok a zrejme asi to bolo trošku inak. Tak ako to je, hore, je to všetko na trénerovi a ja som len bol rád, keby mi to povedal dopredu, aby som sa vedel, ako som zariadiť, ale nebol som spokojný s tým, čo by som vlastne tam, ako som mal ja úlohu v mústve a ak by som vôbec nejakú mal, takže myslím si, že takto som, že to bude lepšie takto.